Už došli parchanti. Jana, zahas tú cigaretu. Poďte. No vidím, že nás je plná trieda dnes, plný počet. Jana, prilej mi do tej kávy aj rum. A ja plný počet nedám. No tak si posadajte, detičky. Maroško, ty jak dnes vyzeráš? Kto si dnes? Ak ty si Spider-Man, tak ja som J-Lo. No dobre, poďme ďalej. Ty prečo, Lauruška, máš na sebe biele nohavice? Už čisto chce tvoja matka, aby ma porazilo. Peťulko, poď sem. Zase máš zelený sopel, hej? Ešte raz mi tá tvoja matka povie, že si alergik. Tak ja pôjdem domov, donesiem jej účtenky, keď som minulý mesiac skončila na infekčnej kvôli tej tvojej alergii, Peťulko. Jano, ona si za mňa robí asi srandu, 38,5. Ja jej dám. Tak ona uvidí, jak jej pípne z Edu Page. Pani Nováková, dojdite si po Peťulka, nemá alergiu. PS 38,5 není nedoplatok, čo tu máte, je to teplota. Porazí ma z nej. Budú ti vraveť, že nepí v robote. Počúvaj, píše Kovačova, že ne, tak toto nemohla, že odfoťte mi synové hovienko. A ti odfotí moja zlata. Ani oni vraveli, že to je poslanie a to je trest byť učiteľka, nie poslanie hovna posielať. Ja som sa na toto dala. Pre detičky, teraz vám pustím nejakú pesničku, neotravujte pani učiteľku. Jana, prosím ťa, vypni to, lebo to z toho nadržaná len budem.